Hnev, frustrácia, napätie. Myslím, že to poznáme všetci. Určite. Človek ide z práce, samozrejme, zápcha. Alebo príde e-mail od kolegu, ktorý je taký pasívne agresívny. A často máme taký pocit, že tieto emócie sú ako nejaké počasie. Že sa nám proste stanú. Že na nás prídu a my sme len bezmocní pozorovatelia? Presne. Sú to ale naozaj veci, ktoré nám spôsobujú iní ľudia, alebo vonkajšie okolnosti, alebo je v tom niečo hlbšie. To je presne tá otázka, ktorá tvorí jadro našej dnešnej diskusie. Máme tu pred sebou niekoľko naozaj fascinujúcich zdrojov, ktoré sa na to pozerajú z rôznych úhlov, ale všetky sa tak nejak zbiehajú k jednému centrálnemu bodu. A ten je, poviem to rovno, dosť provokatívny. Áno, je. A ten bod je, že kľúč k zvládaniu hnevu možno vôbec nespočíva v nejakých zložitých dýchových cvičeniach alebo v počítaní do 10, ale skôr v pochopení jedného jediného princípu. Jedného princípu. Dnes sa teda pokúsime túto myšlienku tak trochu rozlúsknuť. Nie len ju prijať, ale aj ju poriadne otestovať. A hlavná premisa z jedného z našich kľúčových zdrojov to hovorí úplne na rovinu. Nikto v nás nevyvoláva hnev, je to pocit, pre ktorý sa sami rozhodujeme. To je veta, ktorá mnohých ľudí okamžite donúti namietať. A je to aj celkom pochopiteľné. Presne. Moja prvá reakcia je, počkať, to znie drsne a trochu nespravodlivo. Ak mi niekto, povedzme, nabúra auto, lebo sa pozeral do telefónu a ja sa nahnevám, to je predsa prirodzená a oprávnená reakcia na jeho chybu. Áno. Naozaj som si ten hnev vybral. Ako tento model vysvetľuje situácie, kde je tá zodpovednosť úplne jasne na druhej strane? A to je absolútne kľúčová námietka a je dôležité si to hneď na začiatku vyjasniť. Tie zdroje totiž nepopierajú existenciu vonkajších spúšťačov. To, že niekto urobil chybu, je fakt. Jasné. To, že šéf bol na porade možno nespravodlivý, je fakt. Tieto veci sa dejú. Ten radikálny posun, ktorý tieto texty navrhujú, sa neodohráva v posudzovaní tej vonkajšej udalosti, ale v uvedomení si, že naša emocionálna reakcia na tú udalosť je vnútorný proces. Aha. Je to vlastne o tom priestore medzi podnetom, tým nabúraným autom a našou odpoveďou. Ten mikrosekundový moment, kým vybuchneme. Presne. A presne v tom momente leží naša voľba. A čo je ešte dôležitejšie, a viaceré zdroje to zdôrazňujú, z tejto voľby sa veľmi, veľmi rýchlo stáva návyk. Rozumiem. Predstavme si to takto. Dostanete kritický e-mail od šéfa. Prvýkrát možno vedome zareagujete hnevom a frustráciou, ale 10-krát už nad tým ani nepremýšľate. Už len pohľad na meno odosielateľa vo vás automaticky spustí tú istú biochemickú a emocionálnu kaskádu. Stane sa to automatizmom. Áno, stane sa to našou predvolenou takou naprogramovanou reakciou a už to nevnímame ako voľbu, ale ako nevyhnutnosť. Je to ako taká vyšliapaná cestička v mozgu. Je proste jednoduchšie ísť po nej, než raziť novú. Dobre, príjmam túto premisu, aspoň na chvíľu. Povedzme, že hnev je návyková voľba. Skúsme. To ma ale privádza k ďalšej otázke. Prečo pre Boha by sme si opakovane vyberali emóciu, ktorá je, deštruktívna, nepríjemná a vysáva z nás energiu? Čo z toho máme? Musí v tom byť nejaká skrytá výhoda, nie? A tu sa dostávame k tomu, čo jeden z autorov nazýva jadrom všetkých negatívnych emócií. A tým jadrom je jedno slovo. Obviňovanie. Obviňovanie, to je silné tvrdenie. Nie jedna z príčin, ale samotné jadro. Presne tak. Tieto zdroje argumentujú, že bez obviňovania nemôžu deštruktívne, negatívne emócie ako hnev, zášť či sebaľútosť vôbec prežiť. Obviňovanie je pre ne ako kyslík. Ja za svoje pocity nemôžem. Môže za ne? Tento vonkajší faktor. V tom momente sa zo mňa stáva Obeť. A obeť je z definície bezmocná, nemôže nič zmeniť, pretože príčina jej utrpenia je mimo jej kontroly. Aha. Obviňovanie nám tak dáva akési falošné, dočasné zadosťučinenie. Uľaví nám to, lebo nemusíme čeliť vlastným pocitom a zodpovednosti za ne, ale platíme za to obrovskú daň, stratu kontroly a moci nad vlastným vnútorným svetom. Jeden z tých textov používa naozaj silnú metaforu, hovorí o strome negatívnych emócií. Áno. A píše tam, že ľudia sa neustále snažia riešiť svoje problémy tak, že strihajú listy a konáre tohto stromu. To sa mi zdá ako veľmi trefný obraz. Je to skvelá analógia. Tým listom môže byť konkrétny výbuch hnevu na partnera. A konárom môže byť dlhodobá frustrácia v práci.
Presme, a my sa snažíme tieto veci riešiť izolovane. Ideme na kurz zvládania hnevu, snažíme sa zhlboka dýchať, keď sme v strese. Striháme tie konáre. Áno, to všetko je to strihanie konárov. Pomôže to, ale len na chvíľu, lebo ten strom žije ďalej. A z kmeňa vyrastú nové konáre. Miesto hnevu to môže byť úzkosť, miesto frustrácie pasívna agresivita. Prejavy sa menia, ale podstata ostáva. Pripomína mi to situáciu z minulého týždňa. Meškal som na stretnutie kvôli zápche a celý čas v aute som bol napätý. Hromžil som na tých hrozných vodičov a na neschopné mesto. Snažil som sa upokojiť, pustil som si hudbu. Strihal ste konár. Presne. Ale ten pocit frustrácie zostával, lebo som stále obviňoval všetkých naokolo. Až keď som si uvedomil, že som proste mal vyraziť o 15 minút skôr, teda je to moja zodpovednosť, vtedy ten hnev zmizol. Zostal len fakt. Meškám. S tým sa už dalo pracovať. To je dokonalý príklad. V momente, keď ste prestali obviňovať, odstrihli ste prívod živín k tej frustrácii. A preto ten zdroj navrhuje niečo oveľa radikálnejšie, nie strihať konáre, ale vziať sekeru a zaťať priamo do koreňa. A tým koreňom je práve obviňovanie. Dobre, ale počkaj. Tu by som chcel vniesť do diskusie pohľad z iných zdrojov, ktoré sme si tiež pozreli. Lebo niektoré psychologické smery, najmä tie s evolučným základom, by mohli namietať. Tvrdia, že hnev má aj dôležitú ochrannú funkciu. Nie je to niekedy užitočný signál, ktorý nás upozorňuje, že niekto prekročil naše hranice, alebo že situácia je pre nás nebezpečná. Ak zotneme celý strom, nezbavíme sa aj tohto dôležitého alarmu? Výborná otázka, ktorá pridáva potred dôhĺbku. A áno, je kľúčové rozlišovať. To, o čom hovorí ten hlavný zdroj, je deštruktívny, obviňujúci hnev. Je to emócia, ktorá nás paralizuje, ženie do iracionálnych útokov a udržiava nás v roli obete. OK. Na druhej strane máme to, čo by sme mohli nazvať asertívny alebo ochranný hnev. A ten nie je živený obviňovaním, ale sebaúctou. Aký je v tom praktický rozdiel? Povedzme, že kolega si na porade privlastní môj nápad. Skvelý príklad. Obviňujúci hnev by vyzeral asi takto. Ten idiot mi to ukradol, to je taký hajzel. Celý deň budem zúriť, sťažovať sa ostatným kolegom a v hlave si prehrávať, ako mu to vrátim. Výsledok je stres, strata energie a žiadne riešenie. Presne. A ochranný hnev je iný. Je to chladnejšia, sústredenejšia energia, ktorá hovorí stop, toto nie je v poriadku, moje hranice boli prekročené a ja s tým musím niečo urobiť. Nevedie k obviňovaniu a pomste, ale k akcii. Napríklad k tomu, že si toho kolegu po porade vezmete bokom a veľmi jasne, ale pokojne si s ním veci vydiskutujete. Takže ten prvý typ hnevu hľadá viníka, ten druhý hľadá riešenie. Presne tak. Jeden je o minulosti a o krivde, druhý je o prítomnosti a o ochrane vlastnej integrity. Takže keď hovoríme o zotnutí stromu, hovoríme o zotnutí toho toxického, obviňujúceho stromu. Ten zdravý alarm si samozrejme chceme ponechať. Dobre, tomuto rozlíšeniu rozumiem, ale vráťme sa k tomu toxickému obviňovaniu, lebo sa zdá, že to je pre väčšinu ľudí ten hlavný problém. Prečo je to naša predvolená reakcia? Prečo je také lákavé a prirodzené ukázať prstom na niekoho iného? Čo tým naše ego v skutočnosti získava? No a tu sa dostávame k psychologickým koreňom obviňovania, o ktorých hovoria ďalšie naše podklady. Sú za tým minimálne 3 silné motívy. Prvým je, ako sme už naznačili, ochrana ega. Jasné. Je oveľa jednoduchšie a pre naše ego menej bolestivé povedať on mi to pokazil, než si priznať ja som to nezvládol alebo bol som na túto situáciu zle pripravený. Obvinením druhého si vlastne vytvárame ilúziu vlastnej neomylnosti. Je to taký mentálny štít. Presne. Druhý dôvod je čisto pragmatický. Je to energetická skratka. Skutočná introspekcia, analýza vlastných chýb a prevzatie zodpovednosti je mentálne náročná práca, vyžaduje si pokoru a ochotu čeliť nepríjemným pravdám o sebe. To áno. Obviniť niekoho iného je rýchle, jednoduché a nevyžaduje to takmer žiadnu mentálnu energiu. Z evolučného hľadiska, ktoré šetrí energiu, je to veľmi efektívna, aj keď dlhodobo škodlivá stratégia. Takže sme v podstate mentálne leniví. V istom zmysle áno. A tretí dôvod je sociálny. Obviňovanie vonkajšieho nepriateľa alebo tých druhých je extrémne silný nástroj na stmelenie vlastnej skupiny. V politike to vidíme neustále. Keď vodca povie, za naše problémy môžu oni, vytvára to silný pocit spolupatričnosti a spoločného cieľa v jeho vlastnej skupine.
Tento kmeňový inštinkt máme hlboko v sebe. Takže keď si to celé poskladáme, máme tu toxický návyk obviňovania, ktorý je poháňaný ochranou nášho ega, mentálnou lenivosťou a kmeňovými inštinktami. To je dosť silná kombinácia. Je to silný koktail. Čo s tým v praxi? Ako človek reálne prestane obviňovať, keď ho ten šéf na porade naozaj poníži pred celým tímom a vo vnútri cíti ten obrovský tlak a krivdu? To je tá otázka za milión. A odpoveď, ktorú zdroje ponúkajú, je proces. Nie je to jednorazový akt. A skladá sa z 3 krokov. OK. Prvý krok je brutálne úprimné uvedomenie. Prijatie tej základnej myšlienky, o ktorej sme hovorili na začiatku. Táto zúrivosť, ktorú cítim, je moja reakcia. Áno, jeho slova boli spúšťačom, ale táto emócia vrie vo mne. Je to moje. A to je ten najťažší krok, predpokladám. Je to najťažší krok, lebo ego sa bude brániť zubami nechtami. Krok číslo 1. Prevzatie vlastníctva emócie. Čo nasleduje? Krok 2 je identifikácia. Stať sa detektívom vlastnej mysle. V tom momente, keď sa emócia začne dvíhať, treba sa naučiť rozpoznať ten príbeh, ktorý si v hlave vytvárame. Chytiť tú myšlienku. On ma chce ponížiť, robí to naschvál, nemá ma rád. Rozpoznať tú naratívu. Presne. Všimnúť si, ako naša myseľ okamžite začína konštruovať príbeh, v ktorom je on zloduch a my obeť. Len si to všimnúť, bez posudzovania. Dobre, takže si uvedomím, že hnev je môj a identifikujem príbeh obviňovania, ktorý si moja myseľ rozpráva. A čo je tretí krok? Len si poviem stop a ono to zmizne. To znie príliš jednoducho. Nie, nezmizne to hneď. Tretí krok je vedomá voľba. Je to akt vôle, ktorým odmietneme hrať túto hru. Namiesto toho obviňujúceho príbehu si položíme inú otázku. Akú napríklad? Napríklad, čo môžem urobiť, aby som ochránil svoje hranice? Alebo čo sa z tejto situácie môžem naučiť o svojich reakciách? Alebo dokonca, čo sa asi deje v jeho živote, že má potrebu takto reagovať? Týmto presmerovaním pozornosti z obviňovania na riešenie alebo pochopenie vezmeme negatívnej emócii palivo. Takže to nie je o potlačeniu hnevu. Je to skôr o jeho transformácii. Namiesto deštruktívnej energie obviňovania ju premeníme na konštruktívnu energiu riešenia problému. Presne, hnev neslačíte ako nejaký gombík, ale môžete zmeniť jeho zdroj. Ak ho prestanete krmiť obviňovaním, postupne zoslabne a stratí svoju toxickú silu. A toto je proces, ktorý si vyžaduje tréning. Je to ako posilňovanie svalu. To sa mi páči. Prvýkrát to možno nezvládnete, 10-krát to zvládnete na pár sekúnd. Stýkrát zistíte, že ten čas medzi spúšťačom a vašou vedomou reakciou sa predĺžil a vy v ňom dokážete urobiť lepšiu voľbu. Dobre, skúsme to teda na záver zrekapitulovať. Dnešná cesta bola celkom komplexná. Začali sme s radikálnou myšlienkou, že hnev je naša voľba. Potom sme identifikovali obviňovanie ako koreň tohto deštruktívneho hnevu. Pridali sme dôležitú nuansu, keď sme rozlíšili medzi toxickým, obviňujúcim hnevom a tým zdravým, ochranným hnevom. Áno. A nakoniec sme preskúmali hlboké psychologické dôvody, prečo je pre nás obviňovanie také lákavé a načrtli sme praktický trojkrokový proces, ako z tohto zvyku von. Áno, je to v podstate cesta od takého reaktívneho otroctva voči vonkajším podnetom k proaktívnej slobode a zodpovednosti za vlastný vnútorný stav. Je to vyhlásenie nezávislosti. To znie dobré. Správanie iných ľudí a okolností sú premenné, ktoré nemôžeme vždy kontrolovať. Ale náš vnútorný pokoj a vyrovnanosť sa môžu stať konštantou, ktorú si strážime my sami. A to je neuveriteľne oslobodzujúca myšlienka. Absolútne. A možno by som to zakončila jednou záverečnou myšlienkou na zamyslenie, ktorá z toho celého tak nejako logicky vyplýva. Sem s ňou. Ak sme prijali, že obviňovanie je v podstate únik pred zodpovednosťou a bolesťou, čo sa stane, keď tú zodpovednosť naplno príjmeme? Keď sa prestaneme báť priznať si vlastné chyby a zraniteľnosť? Akú obrovskú mentálnu a emocionálnu energiu, ktorá sa predtým celé roky strácala v hneve, frustrácii a v boji s vonkajším svetom, môžeme zrazu uvoľniť a využiť na niečo oveľa lepšie. Na riešenie skutočných problémov, na kreativitu a na vlastný rast.